Ahojte, tak sa zoznámime. Ja som Miro, celým menom Miroslav Cibulka. Fotografii sa venujem dlhšiu dobu. Pôjdete, keďže si vyššia, opri sa vek Pre mňa je fotografia široké spektrum pohľadu a jednoducho, či už je to tá street fotografia, alebo je to ten portrét, vždy sa snažím zachytiť niečo, čo vidím ja. Vždy každý fotograf to vidí inak, hej? Pretože ak by sme videli všetci rovnako, neviem, či by to bolo až také zaujímavé. Častejšie sa ľudia pýtajú, čo ma vlastne poháňa v tej fotografii. Mám svoje idoly, určite, každý ich má. Nesnažím sa kopírovať týchto ľudí, snažím sa, aby tie fotky boli o mne. Vision, blunking out, awake but it feel like a lucid dream. I might be tripping, I'm zoning out, but I play it off and they look at me. I'm dilated, see the evidence. Big bitch behind me with a bright song, like belly it up, she's right as hell. She's swerving, might have been slightly gone. The po-po keeps staring at us, the locals be glaring at us. Romantic, but the starter right, this loud pack.